Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, kde si povieme opäť niečo zo sveta masáží, tipy a triky pre masérky. Volám sa Barbora Hrdeková a som zakladateľkou salónov Victoria Masáž a rozhodla som sa podeliť so s vami o praktické tipy z našich salónov. Tieto tipy sú vhodné pre všetky masérky a terapeutky, tak nasledujte ďalej. Dneska si prejdeme 3 znaky, ako rozlíšiť lipedém od celulitídy. Aj za vami prichádzajú klientky, ktoré trápi celulitída, počuli niekde niečo o lipedéme a chcú od vás určiť diagnózu, že toto je lipedém a vy ste úplne zúfalé a neviete, či áno, či nie, čo idete vlastne robiť. Dnes si povieme o 3 príznakoch, ktoré sú typické pre lipedém. Prvým znakom je symetria nôh. Keď sa pozriete na klientku a tie nohy sú obidve rovnako tučné, veľké, tak ide pravdepodobne o lipedém. Druhým znakom je bolestivosť nôh. Ženy, ktoré naozaj trápi lipedém, tak veľmi ľahko im vznikajú modriny a sú veľmi citlivé na dotyk. Trošku silnejšie im stlačíte nohu a je to veľmi bolestivé. Tretím znakom je disproporcia. Keď sa pozriete na tú klientku, tak väčšinou má veľmi štihlý vrch, brúško je chudunké a zrazu príde veľký zadok a veľké nohy. Avšak ani ja, ani vy nemôžete vašim klientkám diagnostikovať lipedém. Môžete im len povedať, že môžu spĺňať niekoľko znakov tohto lipedému a teda pravdepodobne ho majú a odoslať ich do rúk odborníkov, cievnych lekárov. Ošetrovať lipedém treba naozaj odborne, pretože, ako sme si povedali, to tkanivo je bolestivé a musíte voliť aj vhodnú metódu. Kdežto celulitída, tá nebolí. Čiže tam môžete použiť aj invazívnejšie metódy, sú úplne bezpečné, viete ošetrovať rázovou vlnou, LPG prístrojmi, rôznymi vákuovými prístrojmi, brazilskou maderoterapiou, klasickou maderoterapiou, je to tam v poriadku. Pri lipedéme nemôžete ísť do takýchto silných ošetrení, pretože môžete spôsobiť tej klientke poškodenia. Našim klientkám robíme v prvom rade konzultáciu a pokiaľ zistíme, že naozaj spĺňa niekoľko znakov toho lipedému, tak vždycky robíme jemnú ručnú lymfodrenáž, aby si oddychla, aby bolo ošetrenie šetrné, nejdeme do ničoho invazívneho a posielame ju do rúk odborníka, cievneho lekára. Stretli ste sa niekedy s lipedémom? Dajte mi vedieť do komentára pod videom a nezabudnite odoberať náš kanál Victoria Masáž.